toto vyzerá brutálne epicky. Wow. Oh my gosh. To už vyzerá hneď epicky. Dobre. Jo, zdravím vás všetkých u dnešného takzvané, že videjka. Ak toto pozeráte ako videjko, čiže jo, urobím z tohto aj videjko. A jo, už to hneď vyzerá epicky. Optimus Prime tu je. A ja som už dal continue. Dobre, ideme na to, dámy a páni. Oh. Jo, trailer, dámy a páni, ja som videl trailer, ale jo, pozrite si trailer, ak chcete. Ja vám ho tu nechám, oh my gosh. Boom, celá mapa sa rúti. Ale že brutálne. A on že, aha, pozrite sa tam, kúkajte, tam je nejaký chrám. Tam musíme ísť, a že uiii. A proste, žiaden fall damage, nič. OK. To aj ja chcem taký. No fall damage. To blato bude podľa mňa dosť dobré, kúkaj na to fistika. Vajcia, jasné, že toto, raptory je vajcia, pretože jop, yes, raptory sú, že back, dámy a páni, raptory sú back. A on že taký, že nope, ja sa vás nebojím, ja idem na vás jazdiť. A oni majú nové zbranie, dobre, zlakli sa, ale sú dinosaury, čo je celkom zvláštne. Dobre, poď, bum, rejla, ale džunglová rejla, dámy a páni, džunglová rejla. Kámo, ten chrám vyzerá dosť epicky. No poď. Sú tam chlapci. A vlastne nie, všetci sú chlapci, tam je aj ženský skin. Čiže hej. Dámy a páni, samozrejme. Ou, zober ten predmet. A áno. Už sa ti to zobrazuje, že? Optimus Prime je tu. Ou, tie oči, jak mu zasvietili, proste hneď, len tak. Oh my gosh, to vyzerá dobre. Optimus Prime, boom. Oh yes, kámo, už je tu ako skin. A toto je, prosím vás, pekne asi za patrona, lebo ja neviem. Čo to je? Oh, wow, wow. A už sa to rúti celý, jak v Indianovi Jonesovi. A bum, skáč. Bum do vody, pekne, krása. A tu, dámy a páni, tu je doktorka Sloanová, ktorá žije. Ona žije. A tu máme trailer na Battle Pass skiny. Čiže jo. Wilds, jop, to už sme zistili. Jop, a vlastne toto je gameplay. Tam to bol Battle Pass, ale toto je gameplay, tak. Áno, bum, nová zbraň. Jop, Rayleigh sú tu, áno. Toto je tiež nová zbraň a toto neviem čo je, či to je lever action toto, sniper rifle, jak bola. Áno, miaľ zase, jasné, pije tam, čajík. Oh, ten boomerang vyzerá dobre epicky. Ale že fakt, že dobre. Oh my gosh. Toto je za patrón, normálne. Čo to dokilluje, ono to zničilo reálne celý chrám. Uvidíme, aké to bude, na aké náboje to bude. Ak to bude na nejaké náboje vôbec. Dobre, to je DMR-ko asi. Termálne videnie, hej? A oni sú neviditeľní, no ten jeden bol neviditeľný. Oh my gosh, yes. Boom, asi revolver. Jop, to sa bounce, to je dosť ináč epické, to bude strašne dobré na movement. No poď. Jop, a Meowzus? Meowzus samozrejme musí byť, kámo. Ale tento má také poriadne háro už. No poď. Oh, Battle Pass, Chapter 4, oh my gosh, Fortnite crew, normálne toto nechcem. Oh, wow, počkaj, ja chcem vidieť, oh my gosh, dámy a páni, tak toto vyzerá. Počkaj, to treba, viete ako, idem že sem. Dáme si takto. Oh my gosh, dámy a páni, to vyzerá tak epicky, pozrite sa na to. No poďte, zareagujeme si spolu teraz. A oh my gosh, loading screen, dobre, tu je vrep. OK, tu je hneď glider, hej. Oh, ten je dosť podobný takému glideru. Takému ružovému. Skin, ktorý sa mi nezobrazuje. Let's go. Era, oh wow, tam má tie hodiny tuto. Oh, dobre, a fungujú, let's go. Celko podľa mňa pekný skin. Taký egyptský skin, viete, ako z Aladina normálne. Tuto, ako má ten, no proste chápete ma. Proste, jak z Aladina. OK. Poďme na druhý page, poďme hneď, že Trace, OK, free, máme spray, máme tu jeho pick, oh, ale ten by zra... tento sa hodí k tomuto skinu aj. Aha, dobre, takže takúto animáciu bude mať. Čiže dopredu budete swingovať, OK, to je dosť cool podľa mňa, to sa mi páči. To budem podľa mňa využívať, emote. OK. Zaujímavý emote. OK, hudbička je celkom dobrá, akože. Get out of your mind. Chod zo svojej mysle. OK, choď preč zo svojej mysle. Glider. Sonic Surfer, kamo, a tento je fr... Oh, wow. A tu máme ďalší skin, hneď. Na druhom page, druhý skin, Trace. Oh, pozri sa na neho, on má nejakú špeciálnu auru.
v sebe, vidíš to? Má nejaké super schopnosti, Trace. A Trace vyzerá podľa mňa dosť dobre. Fakt. Fakt vyzerá podľa mňa dosť dobre. Kryštály, OK. To je celkom pekný back. Rebuild Trace, oh wow. Dobre. Trace vyzerá za mňa dosť dobre a teraz má inú super schopnosť, reálne. Pozrite sa na jeho ruky. Teraz mu svietia na zeleno. OK, cool, cool, cool. Pán Trace má niečo do seba. Má akože celkom cool tie ruky, akože. Tam bol modrý a teraz je zelený, OK. Daxiki, oh, pickax. Ukáž zvuk. Jo, taký lávový pickax, znie to tak. Oh, OK, a Ryan, samotný skin Ryan, OK. Pozri sa, taká lávová capkyňa, normálne, pozri sa. Toto je iná farba. Jo, toto je iná farba a je free. Potom tu máme Banner, Glider. Oh, ale ten je celkom dosť cool. Potom tu máme This is fine. Toto je v pohode. Kamo, určite je to v pohode. Piješ si čajík, len okolo teba samé plamene, nad tebou samé mraky, ale okrem toho si celkom v pohode. OK, čiže letný štýl Ryan, OK. Potom tu máme zas a znovu máme krásne loading screen, máme tu zas animovaný emotikon, potom tu máme traily, zas lávové, OK, cool. V-Bucksy, potom tu máme taký litik wrap animovaný zas a ja nevidím tú animáciu, a vidím. Kúsok sa tam hýbu tie plamene, ale len fakt, že kúsok. OK, cool, cool wrap. Uvidíme, či sa na to bude nám dariť robiť nejaké kombička. Signal Tracer, OK, OK. Taký backpack, OK, celkom basic, ale OK. Relik, kamo, ale ten vyzerá dosť dobre. Ten vyzerá dosť dobre. Pozri sa na ňo, akože. Fakt, že pekne vyzerá tento skin. Pickax. Jop. Čo má podobnú animáciu ako ten úplne prvý takýto. Taká palica, čo tam bola. Spray, V-Bucksy, Glider. Sky Scout. Ale toto je dobré, toto je dobré. Wow. Ale kde budete? Tu budete stať asi, že? V strede, že? Alebo neviem kde. Jop, tak toto je cool. Toto je dosť cool, podľa mňa. A wow. Deepwalker Relic. Kamo, ale tento štýl je celkom dosť dobrý. Taký čierny štýl, modré, na modro svieti. No, skôr šedý. A kamo, ale ten vyzerá, že fakt, že epický. Cazadora. Okej. Mariposa. Čo je vlastne asi... Jo, tiež patrí do toho Dynamo klubu, alebo jak to mám volať, gengu, alebo proste do toho Dynamo tých skinov. Tieto pickaxy, a také sme mali minulú sezónu podobné, čiže to je nič nové. A presne od tohto skinu to bolo, čiže jo. Dobre, tu máme counted. Dobre, takže hej, to skôr, áno, hej, hodí sa to na ten skin. Áno, že rátajte to, hej, že akože tam... Lebo však Dynamo, chápete ma? Dobre, potom tu máme 100 V-Bucksov. A Midnight Mariposa, OK. Čiže polnočná Mariposa. Jop, kompas. A? Áno, mení sa. Pohybuje sa. Jop, tak to je dosť cool. A viete, ako máte v hre tuto, hore, ten kompas, tak dúfam, že to bude fungovať presne takisto. Že tak, ako budete otočení, tak kompas vám... Oh, to by bolo akože fakt, že dobré, kebyže to také pick-up zrobí. A máme tu jeho pickax, Marauders mačeta, hej? OK, tak to je cool. Co sa mi páči? Mačeta takáto. Jo, to je cool, to sa mi páči. Jo, to budem používať. No, uvidíme. Lorenzo, kámo, hneď sa mi páčil tento skin. Tu má náboje, alebo čo to je. No a tu, kámo, OK, tu má proste potetovaný je celý, ale kámo, herka celkom dobrý. Wow, OK, páči sa mi taký basic, ale popri tom aj nebasic skin. Emotík, dramatic flares. Dramatické tieto plamene. Aha, nie flares. Asi svetlice, že? Jo, svetlice. Chudá, kamo. A už ti dohoreli. Tak počkaj, tak toto má asi svetlice, že? Na toto. Lorenzo the Dashing, OK. Tak, toto sa mi páči. Ten, wow. Ten jeho modrý stál, to je celkom dosť cool. Aj tu má aj masku, OK, to je cool. To sa mi páči, tento štýl. Tu máme, ja viem, pickaxy. To sú pekné pickaxy. Ale asi ich nevyužijem, lebo ja veľmi nepoužívam tie dvojité pickaxy. A tu, to je emote, aha. OK, takže takto sa zmení, hej.
Iconic era. Jo, čiže taký bielý štýl na tú éru. OK, to je cool. To sa mi páči. A pekne takto s emotom sa zmení, čiže to je cool. A tu máme Timeless era. Čiže tá era má asi najviac štýlov stadiaľ. Jo, a toto je cool. A tá čiapka. A môžete ju mať bez čiapky. Tu máme, oh my gosh, Optimus Prime, oh, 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 oh. Tu máme hneď jeho backpack, Autobot emblem, oh my gosh. A ten nie je free, ale čo je free je tento spray. Máme tu, dámy a páni, zas animovaný kamo, dobre, emotikon, ktorý asi nikdy v živote niekto nevyužije, ale uvidíme. Oh, a on má peknú pikexu, reálne. Kámo, oni konečne, akože nie, že konečne, ale dali mega dobrú pikexu na tier 100 skin. Cybertronian Axe, kámo, ale to sa mi dosť páči. Ale to sa mi dosť páči. Tu máme 100 bucksov a samotného Optimusa Prima. Oh my gosh, a pozri sa na jeho emote. On si zmení ruku. Počkaj. Oh my gosh, ale ten vyzeral dosť epicky. Máme bonus rewards, tu máme ešte pikexy, bla bla bla. A má ten backpack nejaké iné štýly, čiže to je nice. Tu máme už iba iné štýly, dámy a páni. Tu máme na Dynamo Mariposa. OK. Potom tu máme, zase máme tu trailu, máme tu backpack, máme tu glider, máme tu... A oranžový, ja som hovoril, že tam nie je oranžový, ale je tu oranžový. Je tu mačeta, zase a znovu. A máme tu Lorenzo, Lorenzo ale teraz aj kravatu nahodil, hej. Tak, to je dosť cool. Kámo, Lorenzo vyzerá dosť dobre. Lorenzo je fakt, že cool skin, podľa mňa. Potom tu mám backpack, máme tu, že pikexy, okej. Okay. Nie, to som nechcel, dobre, pardon. Potom tu máme, dámy a páni, máme tu, že glider. A máme tu aj vrepik. A tu je, že počkaj. Aha, tu je Optimus Prime, ale on je zničený, vidíte to? On je zničený trochu, že? Jo, tu je zničený. Potom tu máme quest, ešte tieto rewards, ktoré sú tiež podľa mňa, budú ešte dobré, hej, tu sú len farby, tu máme toho kámo, tu máme Tracea, potom tu máme toto, glider, OK, pickaxe, boom. Potom tu máme ďalší štýl na túto pana relika, OK, taký zelený. No tu máme pickaxe, emoticon, backpack, mial som sa, hej. Oh wow, okej. Okay. Potom tu máme glider, modrého vtáčika, okej, okay, cool. Máme tu potom zas Ryan v takom motorkárskom štýle, by som povedal, alebo, no, neviem, no. Potom tu máme, oh wow, kamo, mial som si až tu? Oh my gosh, počkaj, glider, pickaxe a emote. Okej. Okay. OK, tak to je celkom cool. To je celkom cool. Potom tu máme vrep takzvané. A máme tu formidable... Oh wow, miauzos. Kámo, pozri sa ako pozuje, wow. Pozri sa na toho sila... Oh wow. Kámo, akože... Jak tu pozuje? Oh, OK, počkaj. Ale... What? Počkaj, ja to nechápem. Však tu je miauzos. A tu je miauzos. Aha, vy musíte asi toto získať najprv, že? Jop. Aha, zrkadlo, ktoré... Jop. Je samozrejme zo zlata, lebo miauzos. A kam podľa mňa celkom dosť epické. A potom tu už iba máme Fortnite crew. Dobre, dámy a pani, ja si kúpim hneď teraz Battle Pass. Bye, Battle Pass, idem na to. Kamo, ešte ma dávaš na ďalšiu obrazovku Fortnite? Hold 3, 2, 1, BOOM! Je to tam. Je to tam. Mám Battle Pass, počkaj, to si kamo, screenshot, to treba screenshot, oh wow. A mám hneď era skin, let's go. 5 Battle Stars, equip, claim, a je to tam, dámy a páni. Ja z tohto urobím aj videjko, dámy a páni, čiže job, ja sa tu s vami rozlúčim na videjko. Čiže job, nezabudnite like a odber a vidíme sa v ďalšieho videjka alebo streamu, čiže čus.